před zápasem proti Viktorii Plzeň. Tady máme Tihomira Kostadinova. První otázka ještě bude směřovat k minulému zápasu s Baníkem. Ty jsi se dostal do docela nestandardní situace. Vlastně naskakoval si do základní sestavy po tom, co se spoluhráč zranil při rozcvičce. Tak jak náročný to třeba pro tebe bylo? No, tak troška taká situácia nastala, že som mal naskočiť hneď po rozgrevku, čo chalani mali. Ale no, my sme profesionálisti, musíme byť pripravení, každý, ktorý je na lavičke, musí byť pripravený. Ako nebolo to tak príjemne, lebo som nemal ani takú poriadnu rozcvičku, ale nakoniec som to zvládol a najvážnejšie, že sme vyhrali ten zápas. Jak jsi vlastně ten zápas užil? Je to jeden z takových našich největších zápasů vlastně v lize. Baník je velký rival, byla tady spousta lidí, tak jak jsi to užil a jak si ti hrálo? No určite, že som užil, lebo sme ten zápas vyhrali, ale atmosféra bola skvelá, podpora fanúšikov bola výborná, cítili sme to na ihrisko, bolo tam hodne ľudí aj z Ostravy, takže tá atmosféra bola vynikajúca a dobre, že sme to zvládli a vyhrali to derby. Potom si vlastně hned vyrazil na reprezentační sraz, tak tam si taky vlastně naskočil do jednoho zápasu se Saudskou Arábií, což my český tým jsme taky hráli s nima a nebylo to úplně velká paráda, tak jak si vlastně strávil ten reprezentační sraz? No výborný, náš cíl bol vyhrať s tým Lichtensteinsko, to bol náš cíl, aby sme ten zápas zvládli, ako určite s tou Saudijskou bol ten zápas, ktorý bol taký prípravný, ale no musím povedať, že Saudijská Arábia prevedla výborný výkon aj s nami. Ja som počul aj z Česko, že to nie sú hráči, ktorí, neviem, no to sú výborní hráči, ktorí majú skvelého trénera, hrajú výborný futbal, kombinačný, rýchly, takže to toto nie je hanba, že by sme prehrali Saudijsko alebo že Česko remizovalo s nimi, že to sú proste výborní hráči. A no, bolo to skvelé, boli sme v Skopje, ten zápas so Saudijskou sme hrali v Praze a no, každý reprezentačný zraz si užívam, lebo si to vážime, že pre mňa je to veľká výzva, aby som bol v národnom týme a ešte, že teraz sa pokúsime hrať o majstrovstvá sveta, takže dúfam, že nám sa to poradí. A v jaké pohodě ses vlastně vrátil? Tady teď už začíná samozřejmě příprava na ten zápas s Plzní. No, pohoda super, vyhrali sme 5-0 z Lichtensteinskou, takže pohoda je super. No teraz ideme hrať ďalší ťažký zápas proti Plzne a chceme ho zvládnuť, máme na to plán a uvidíme, jak to bude v sobote. Co třeba už o nich víš, jako o soupeři, přece jenom v České lize si nový, tak jak si stihl načerpat ty informace o Plzni? No tak som sledoval Plzň aj v Európe v minulosti, aj tak niekedy som pozeral ich zápasy. V Polsku, keď som bol v Piaste, sme hrali prípravný zápas s nimi. Je to náročné mužstvo, ktorý je dosť agresívny, behavý, takže máme na to plán, aby sme ho zvládli a dúfam, že nám to zvládneme v sobotu.